Mamo, pomáš. Pomáš. Možno to ti plní tvoja tajná púta. Nemôže ísť nikam to... Nejako. Ja nie, tu je tá flaška prázdna. Keď som to tam dal skrát. Počuješ, Tomi? Musím si vybrať občiansky, takže asi musím vedieť vybrať bicykel, tady si zarobíš 3 kg, keď je práve za 10. Ale že nega, on to predá veľké rozum. Uvidíš. Na čom to hovoríš? Na čom to hovoríš, more? Ište. Aj hovno. Ale to je veľmi kosta. Ale piču. Ubralo veľmi, to matematiky, bezdušové, ne? Plášte. Dám kúplaty od týždňa normálne. Teraz zobačte, či mám od teraz také. Ale nejaký malinké. Malinké, ale mám to je súdy. Ale pánska je normálne. Teraz telkou mám. No, tak to skúzváš. Brzo. Áno. Aj nimi sú normálne takéto.